Tam sme boli viacej motýlov, tam nám neoprejme nie dali. Určite. Linka, môžem sa vystrieť? Nie. Ty mi krič. Vozaj tam viacej pádlo, ale ja som nemala pádlo vôbec, ja tu v strede sedela, ale... Dobre, že neprží slnko a že neprší. Ja som si už predstavila s dažďou. Jasne, ja som s dažďou, jazdí však. A čo dnes to je jedno, tak do ťa Oberkaiser, ty aby som sa žehej? Tak je to príjemnejšie. Ale ide určite. Linka,
dneska, keď sme sa už sem dotrepali, tak by sme išli do dažďa. Keď sme už sem prišli, že by sme aj do dažďa. Ďakujem.
koľko máme vody. Normálne. Oziabe. Necíti, pozri. Pardon. Počíta, usmej sa, príďte bovie. Tieto sú pekné tiež. Už teraz, hej, máme vystúpiť. No, počkáme, kým sa zacekneme. No. Dobre. Tuto 10 metrov posuneme a skočí na ďalej. Počkajte! A kde sa ideme? Tuto, na tej pravej strane, dobre? Dobre. Posuneme o tuto, ale 10 metrov nižšie a ja sa ho musím držať, lebo sa to strepeva, že príďte môj... Chlapci, držte to, kým vás tu bím. Dneska vybaj. Sádaj, lebo ťa tu necháme. Išli aj pešo. No. A tam sme ešte aj dosť pešo taký úsek.
to. Pred dvomi roky, v 30, nie? Tak ja by som určite nešiel. Dobre, ideme vľavo a tam sa treba vyhnúť tým prvom na brehu, dobre? Dobre, pravá strana. Musíme sa odraziť od brehu. Vystupuj, nie, ale toto potlačím, ktoré by taký jeden kamen. Aj. Nerozdieravý sa to? Vodičáky vám všetkým poberú, počkajte. Ježiš, no ja nejde do vody vysúvať. Pred Boha nikto nejde. Thank you.
Michal je školenica. Školenica, hej. Bo to ti rušli, hej, do školenica.